Je krásne a ľudské pomáhať, to motivuje darcov krvi. Stretli sme sa s nimi na transfúznej stanici nemocnice Agal Komárno, kam prišli v stredu 15. februára, aby pomohli zachrániť zdravie a možno aj životy. Každý zo slovených darcov má svoj príbeh, prečo daruje krv. Egy napon úgy döntöttem, hogy segítek az embereken, méghozzá azzal, hogy vért tudok adni. Jedného dňa som sa rozhodla, že darcovstvom krvi budem pomáhať ľuďom. Je to podľa mňa niečo, čo by sa mali robiť všetci. Prísť a darovať krv každé 4 mesiace. My ženy môžeme darovať krv každé 4 mesiace a tým pomôcť až 3 ľuďom. Tak som uvažovala, keď som dovršila 40, že sa teda pokúsim pomôcť ľuďom. Vďaka Bohu, krv darovať môžem, v súvislosti s darcovstvom mi vždy vyšetrujú krv, či som zdravá a je to aj veľmi dobrý pocit, že môžem pomáhať iným. Odporúčam každému, kto môže, aby prišiel a daroval krv tiež. Bol som na vojne a z vojny sme museli povinne chodiť, proste tam som dvakrát bol a bola havária, bolo treba darovať krv mimoriadne a nemal som s tým problém proste. Odtedy chodím darovať pravidelne každý tretí mesiac, lebo chcem pomáhať ľuďom. Dokiaľ som zdravý a proste ten pocit, že moja krv niekomu pomôže, zachráni život, je super pocit. Rozhodla som sa kvôli tomu, že moji rodičia boli vážne chorí, obidvaja, aj mamina, aj otcino. Boli operovaní a vtedy som sa rozhodla, že oni dostali krv. Ako im to dobre padlo, že vlastne ide o život a čo viem ja spraviť, tak aj ja viem darovať krv. To z nás hoci kto môže. Začal som v roku 2004, vlastne keď som nastúpil do slovenských vodeníc ako mladý chlapec a v partii sme mali viacej tých takých, čo chodievali darovať krv pravidelne, tak vlastne som sa rozhodol potom aj ja, že vyskúšam, že aké to bude a potom som s tým pokračoval až do dnešného dňa. Dnes to bolo už po 76. krát a pokračovať by som ešte chcel aj vlastne naďalej a je to taký dobrý pocit pomáhať ľuďom, vedieť, že tá moja krv niekomu pomôže, kto ju potrebuje. Môj začiatok príbehu, aby som teda začala od začiatku, sa datuje k smutnej udalosti, ale o to možno s väčším entuziasmom sme prišli darovať. Totižto počas covidu zomrela moja svokra a na jej narodeninový deň sme prišli s manželom prvýkrát darovať. Toto je druhé darovanie a je to v podstate znovu viazané k dátumu, k 14. februáru, dňa Valentína, kedy sa narodila naša prvá dcéra. Takže je to také možno tradičné. Budem sa snažiť pokračovať, pokiaľ mi to zdravotný stav dovolí. Takže určite áno. A je to viac menej aj preto, aby som teda aj z druhej strany videla, aké je vlastne to darovanie, nielen ohľadom mojej práce, čo sa týka kontroly kvality transfúznych liekov. Pripomeňme si zo pár základných pravidiel pre darcov krvi. Robíme prvé vyšetrenie, vyšetrujeme krvný obraz. Ak sú vyhovujúce hodnoty, tak darca je vlastne prepustený k lekárovi na vyšetrenie, skontrolujeme dotazník, meráme tlak krvi a potom je darca pripustený k odberu. Celý odber netrvá dlho, nemusíme sa báť, trvá 10 minút. Je to dôležité, aby ten darca bol pripravený k darovaniu, aby už 2 dni pred darovaním pil dostatok tekutín. Dietu netreba držať, len aby si dal také ľahké raňajky pred darovaním. Je to dôležité, aby ten darca neprišiel na lačno na darovanie krvi. U nás každý pondelok a piatok od 7. do 11. sú vítaní darcovia. Ďakujeme každému darcovi krvi, že sa rozhodol pomáhať bez veľkých rečí, len tak, lebo chce a môže.